Takže dobrý deň priatelia, znovu sa nachádzame pri jabloni, ktorú sme už spomínali v predchádzajúcom videu a ideme si ju naštepiť. Štepiť budeme spôsobom zakôru od rodu Jonatán. Takže ideme si tento kúsok zrezať, ktorý som si už v zime zrezal, aby som nemal veľký konár. Poď bližšie. Musím si vybrať také miesto, kde nebudem mať žiadne rapiny ani popraskanú kôru, ako je napríklad tu a z tejto strany. Tam by som štepil veľmi ťažko. Tuto, pod týmto delením toho konára, je krásne čisté miesto, je to aj v úrovni týchto ostatných vrúblov, čiže tu ju zrežem. Bližšie sme kamerou. Vidíme, že rez je veľmi hladký. To už ho ani nemusím začisťovať v podstate nožom. Je to spôsobené tým, že zuby pílky sú ostré a sú v jednej rovine, nie sú cikcak. Takže teraz na ktorej strany idem štepiť? Kde to mám výhodné? Dávam v ruble každé 3 cm a v budúcnosti tie, ktoré sa mi nehodia, ktoré budú rásť blbo, tak ich jednoducho vycvaknem. Je tam väčšia možnosť ujatia, keďže dávam vyššie vrublov na takýto hrubší konár. Že boky si začistím, keďže ideme štepiť spôsobom zakôru. Toto mám poškodené, tuto to dať nemôžem. Takže dáme sem doslovne kôru precviknem a nožom preniknem dovnútra. Ideme vrublovať už spomínanú od rodu Jonatán. Vruble sme si odobrali v januári. Vybereme si nejaký pekný, tento je najhrubší. Na koľko ho zaštepím? Potrebujeme tak na 3 očka. Na 3, na 4. Rez vrúbla je jednoduchý, skoro rovnaký ako pri obyčajnej kopulácii. Šikmo dole. Treba mať naostrený nôž. Šikmo dole. Čím dlhší, tým lepšie, pretože tým tam máme väčšiu plochu tých zrastajúcich pletív. A tým väčšia bude plocha, ktorá bude mi držať ten vrúbel vlastne zasunutý. Teraz, keď mám vrúbel jednu stranu zrezanú, na tejto strane takto spravím takúto špičku, ktorá mi veľmi pomôže pri zavádzaní vrúbla za kôru. Čo spravím teraz? Nožík znova dám do zárezu a odchlípim jednu stranu kôry, iba jednu, nie dve. Takže kôru mám odchlípenú iba z jednej strany. Existuje aj taký spôsob, kde odchlípujeme z dvoch strán. Podľa mňa je to zbytočný zásah do toho stromu, keďže ho odchlípim iba z jednej strany, druhá strana sa mi nemusí zrastať a bude to vlastne lepšie držať. Vrúbel idem zasadzovať dovnútra takto a z tejto strany, zľava, kde nemám tú kôru odchlípenú, ale ona tam stále drží, tak tuto na tej strane toho vrúbla takto jemne zrežem tú kôru. Vlastne pre lepší dotyk. Vrúbel pod kôru zasuniem, zatlačím ho tak, aby z tejto strany mi nič netrčalo, aby bol úplne zatlačený po všetky rezné plochy. Vidíme, kôra mi ho sama drží. Môžeme postupovať ďalej. Ďalší ideme tak na túto stranu, ale pozor, kôru už musím odchlipovať vždy v tom smere, kde som ju odchlipil tuto, čiže tiež aj tejto strane. To je z dôvodu, že keď to budem ovíjať páskou, aby sa mi to... Nie toto. Znova kôru prerežem, doslova ju predsvaknem a odchlipím kôru na tejto jednej strane. Tento spôsob štepenia sa využíva hlavne, keď už prúdi v stromoch miazga. To znamená koniec marca, začiatok apríla, keď už stromy začínajú púčať, ako vidíme, už poza kôru prúdi miazga. Znova spravíme obyčajný kopulačný rez.
dostatočne dlhý. Špičku z tejto strany. Takto kôru zase odšupíme a vrúbel opatrne zasunieme pod kôru. Je tam, je tam. Dáme ešte aj z tejto strany. Keby som nám nejaké nemohol. Vždycky dávam tak 2,5-3 cm od seba. To je ideálna vzdialenosť. Znova opakujem, kôru predsvaknem. Kôru odchlipujem v tom smere, v akom som odchlipoval aj tuto. Potiaľto, takto pekne. Mám. Tri očka. Vždycky tuto je očko a na druhej strane, na náprotivnej jeho strane, robím rez. Došikmím a zase z tejto strany takto kôru odchlípim. Musíme si trošku pomôcť. Čo sa týka materiálu, teda tých vrúblov, odoberáme ich väčšinou zaužívaný február, január, ale aj v decembri môžeme, hlavne čerešne, aby tam je dôležité, aby očka boli vlastne spiace, všetky očka. Ale keby som nemal k dispozícii vrúble, môžem aj teraz stále odobrať vrúble. Pozrime sa na tieto šlahune, ktoré nám tu vyrazili. Oni majú ešte očka stále zatvorené. Keby som teraz odsvakol tento konárik a naštepil ho, on sa príjme. Čiže tam je to irelevantné, kedy budem brať tie vrúble. Spravíme tuto ešte jeden zárez a dáme to na 4 vrúble. Používame ostré náradie, čisté náradie. Rez musí byť presný, čo najhladší. Máme z tejto strany. No a ako môžete vidieť, tak aj majster tesár sa utne. Ja som kôru odchlípil zo zlej strany. Nie z tej, nie z tejto, ale z tejto. Nič sa nedeje, ale je vždy lepšie tú kôru odchlípovať stále iba z jednej a tej istej strany. Pretože keď teraz ja budem ovíjať páskou, tak aby mi to tú kôru pritlačilo. Poď teraz sem. Pozrime sa na vrúble z vrchu. Tuto vidíme medzery. Keby som to teraz zatrel štepárskym voskom, tak ten štepársky vosk mi tam vojde. Môže sa dostať medzi vrúbel a podpník a vrúbel sa mi neuchytí. Čo spravím? Ja potrebujem, môžem to z hociakého aj z tohto konárika zobrať. Tuto takto. Potrebujem také štuplíky, takto, ktoré keď ja budem omotávať páskou, tak ich dám sem a tým, že to omotám, tak bližšie z vrchu, tým, že to omotám a stiahnem, tak ten štuplík mi tú kôru takto pekne k tomu vrúblu pritlačí. To isté aj tuto, kde je tá veľká medzera, ten štuplík tu bude, tým, že to omotám, tak mi takto tú kôru pekne k tomu pritlačí. Niekedy sa stáva, že aj štuplíky sa uchytia, ujmu, tak preto ich dávame očkami dole. Dobre. Takže keď už máme zasunuté vrúble za kôru, môžeme sa pustiť k samotnému omotávaniu. Páska by nemala lepiť, štepárska páska, mala by byť dostatočne elastická, aby som s ňou mohol uťahovať. Najprv si ju dole takto prehodím, previažem, aby mi držala. Tento kúsok nechávam trčať, ktorý neskôr môžem použiť pri uväzovaní a upevňovaní pásky. Idem z dola nahor, sťahujem. Ešte teraz štuplíky nepotrebujem dávať, stále sťahujem, aby sa mi páska prekrývala. A teraz už dám štuplík, tuto, 1,
a takto si ho týmto smerom prichytím. Otáčam v tom smere, v ktorom som odchlipoval kôru. Čiže keď mám kôru odchlipenú tam, tak ideme ďalej. Ďalší štuplík. Prichytím si ho. Stále musím mať pásku napnutú. Ďalší štuplíček. Pozor, nehaj. Prichytím si ho. Teraz ešte posledný. Prichytím si ho. A už môžeme omotávať. Teraz viažeme, máme omotané. Zaviažeme na uzlík. Takže obviazané máme, naštepené máme, môžeme pristúpiť k zatieraniu rany. Keby som mal veľký strom, veľký peň, o obvode asi ako niečo toto, tak nezatieram celú reznú plochu, ale iba v okolí vrúblov, tak centimeter a pol v okolí vrúbla. Zatierame preto, aby sa nám nedostala voda medzi vrúble, to je dôležité, musí to byť vodotesné. Takže zatierame hlavne tieto kraje a okolie vrúblov. Štepárským voskom existujú aj pasty. Ja používam štepársky vosk, je to zmes silíc a voskov. To tu zle. Hlavne to okolie toho vrúbla zatierame. Tak, hotovo.